Volám sa Juraj. Som vojak Rímskej ríše. Teda bol som. Pretože keď som asi pred 40 rokmi zabil jedného prerasteného plaza, stala sa zo mňa legenda. Spravil som to však v mene kresťanstva, v ktorom som bol od malička vychovaný. Rozhodne nie kvôli sláve, pretože sláva človeka zmení. Po dlhom putovaní som sa usadil v meste Loď, aby som tu prežil zvyšok svojich dní. Nikdy som nespravil väčšiu chybu. Je to najväčšia diera celej východorímskej ríše. Mňa síce volajú svätý, ale v tomto meste už nemôže byť nič sväté. Je to najviac prehnité a skazené mesto, aké si len viete predstaviť. Ľudia sú tu zlí, chamtiví a ukrutní. Tak si hovorím, že toto mesto ma raz zabije. Toto je presne dokonalý príklad dnešného opatrenia, kvôli ktorému toto mesto nenávidí. Peniaze sú pre ňo všetko. Keby to znamenalo poctivú prácu, nepoviem ani slovo. Lenže keď sa objaví možnosť zarobiť o pár sesterciov viac, tak ide cez mŕtvoly. Spomínam si na jedného legionára, ktorý po pár pohároch zadrieval. A keď sa prebral, zistil, že už na sebe nemá ani kúsok brnenia. Barman mu za ten čas stihol nielen vyzliecť jeho zbroj, ale hneď ju aj rozstavil a odvial si sadu nových štamprlíkov. Toto vyzerá ako jeden z nich. No toto už tu pridal aj presedenie stoličky, opotrebovanie obrusu a vydýchaný vzduch. Za ten vydýchaný vzduch mi ešte účtuje vysokohorskú prirážku, pretože barová stolička je o 30 cm vyššie než je štandard. Zvyšných 20 položiek je už námych. Ale čo sa dá robiť? Je to jediný bar v meste, ktorý nie je o tomto čase zavretý. A v uliciach sú teraz len tie najpodivnejšie individuá. Ale pozrime sa, to je predsa prefekt Finius. To je, čo ho vyhnalo do mesta. Určite to bolo niečo politického rázu. To si nikdy nenechá uísť. Je rovnaký ako všetci dnešní politici. Prefekt Finius. Tento človek v predvolebnej kampani sľuboval, že do mesta Lot privedie nový moderný akvadukt. Voda nakoniec naozaj tečie, ale čistou náhodou len priamo do jeho súkromného bazéna. Nám ostatný poslal faktúru za vizuálne vnímanie verejnej hydratácie. O ľudí im vôbec nejde. Furt melú o správnej ríši, o tom, čo je pre ňu najlepšie. Ale či je to dobré aj pre ľudí, to ich vôbec nezaujíma. Je to ten najhorší druh ľudí. Celá táto politická éra je na nič. Aj keď teraz, keď nad tým rozmýšľam, mňa dal kedysi císar Dioklecan umúčiť. Možno niečo je teraz lepšie ako kedysi. A vlastne ten Finius ani nie je taký zlý človek. Sem tam sa s ním dá normálne hovoriť. Ale čo to treba, aj tak kedysi bolo lepšie. Moderná správa štátu je kompletne prehnitá, nie je kúsok dobra. Už som si myslel, že túto noc žiadna žobraka nestretne. Toto je dnes 23., čo je zatiaľ rekord. Len to dokazuje, do akej strašnej chudoby a úpadku táto prítomnosť speje. Tento mi príde nejaký povedomý. A už viem, volá sa Eskimus, či tak dáko. Kedy to bol známy gladiátor. Už ako malý fagancu na neho starol pár mincí a vyplatilo sa mu. Ďalší príklad toho, ako spoločnosť postupom času vpadla. Celý v starých dobrých časoch mal domov, prácu, rešpekt a dokonca aj slávu. Stálo mu to za to? Vlastne, možno áno. Ináč totiž predtým chýbalo. Sloboda. Gladiátorstvo vtedy zakázali, skončil na ulici. Napriek tomu vyzerá šťastne. Asi si uvedomil, že sloboda je o mnoho dôležitejšia ako všetko ostatné. No jasné, ďalší z tých mladých vyzývateľov. Vážne nechápe, odkiaľ sa tento hrozný trend vzal. Chlapče, ja som bojoval s potvorou, ktorej horelo z chladiny. Tvoj dých smrdí akurát tak po zlom rannom prebudení a tvoja matka ťa stále hľadá po meste, lebo si nevieš sám zaviazať sandály. Dnešná mládež nemá žiadne zábrany. Takýchto je najlepšie odignorovať.
Oni to však ani nepredstierajú. Proste sa len tak vrhajú na ľudí hlava nehlava. Bol síce vydaný zákon proti súbojom, čo aspoň trochu tlmí to násilie v uliciach, ale takí ako Tuna, Markus sú schopní len tak niekoho prehodnúť zozadu, pretože to predsa formálne nie je súboj. Súčasný svet úplne stratil akékoľvek rytierské hodnoty alebo morálku. No toto predsa vyzerá ako Markusov brat. A ten je teda inej nátury ako on. Vyzerá to, že Gavaleri predsa len nevymreli. Vážne som nečakal, že v dnešnej dobe stretnem niekoho, kto si stále svedomito zachováva zásady slušného správania. Kým tu s nami budú takíto ľudia, tak svet má ešte nádej. Možno nemám úplne pravdu. Možno som sa mýlil. Och jaj, toto mi tu ešte chýbalo. Už počujem, ako hovorí. Zase tu na uliciach chodil samý odránci. To za mojich mladých čias nebolo. Otázne, furt, len samé sťažnosti a nadávky, ale riešiť nebude nič. Neustále len opakuje, ako bolo všetko kedysi dobré a pohodlné a ako dnes všetko je na nič. Jasné, babka, za tvojich mladých čias vyuchol väzu, polovica ríše mala mor, barbari nám podpalovali ploty a priemerný vek dožitia bol 30 rokov. Ale chápem, chlieb stalo 2 sestercie menej, takže to bola vlastne zlatá éra humanity. Nie som na tom vlastne rovnako. Žijem minulosťou a neznášam prítomnosť. Nerobí to zo mňa tiež pokrytca? Asi vážne nie je iná možnosť. Všetci časom podľahneme a stanú sa z nás nenávistné bytosti, ako z väčšiny ostatných ľudí. Alebo nie. Nikto nám nebráni sa tomu zoprieť. Veď túto noc som videl už mnoho dôkazov, že svet ešte nie je stratený. Keď sa proti tomu niekto postaví, možno ostatní budú nasledovať. A kto iný to má spraviť, keď nie ja? Nezostanem otrokom tohto kruhu. Prelomím tieto putá a ukážem ľuďom, na čom skutočne záleží. Samozrejme to vôbec nebude ľahké, ale veď stále som svätý Juraj. Keď som dokázal zabiť draka, toto už bude úplná maličkosť.